А Hardbass інтро як же? То так ти трава! Так, же здоровите, ви в комбинажном парте с регенератором. Прикажите си ми, же лепше найпер си отбавить миссия при телефоне, лево можу смиснуть, так же найпер телефонуме, а потом граме. Но чо маш пре мне телефоны? Канцар Roundup. Halo, halo! Potřebuješ, aby se nal nějaké auto, abychom mohli zautočit na naše nepřátelé. Potřebuji Sentinel Mafie a Stinger Jakuzi a Stantol Diablu, abychom mohli napadnout jakýkoliv gang v Liberty. To vezi k garáži v Newportu a pamatuj si, nemají pro nás sedm rozbité. No tak to si zavolal nesprávnému člověku, chlapče. To bude jemně problémík, jako to město nerozbité. Ale keď mi ukážeš ty autonápky, tak máš to easy. Čo tu po cestě chodíme, retardí? Ideme na to, je to růžový bod na mape. Easy. A ta hudba prostě to môžem. To tě nakopne hnáč a to GTAčka. Ideme skrátka. No, nejdeme skrátka. Do keľu už aj horím. Taká dobrá hudba hrala, až mi auto zhorelo. Oh shit. Tak to si robíš sranu. OK. Ty vole, rovno odvoz mi došiel. Dobrý deň, pán policajt. Ďakujem za autíčko. Bože, vy ste taký milý pán policajt. No, akurát som to trafil. Dobrý deň, autíčko máme? Ja, tu je tá garáž. To si robíš srandu, takže do tejto garáže to mám zaviesť. A ja netuším zase, aké autá sú to. Dementné GTAčko. Sentinel, Jakuzi a what the fuck. Boha to, zase by som si nejaké dementné videjka pozeral, lebo vadné GTAčko mi nevyukázne sú autá. Ty peče komentári mi ríkal, že mám hľadať takéhoto typka v kabáte s nejakými zložitami v ruke. Mám ho zmlátiť, nejaké trikrát dokopať a pozrieť sa, čo má nakreslené. Tak pomená to, konečne som ho našiel. Tu máš. Zasrané, zemri. No a teraz máš sa kuknú, počkaj. A teraz jak tu leží, máš trika na ňo kopnú, 3 a kúknem sa, čo tam má nakreslené. To... Nie! Peňa som toto musel vidieť, ty retardé. What the fuck? Jari, čo tam bude, ty bolo nejaká geniálna vec? Necháme to tak. Ideme späť k misii. Tuto u Salvatore ho je jedno, to si pamätáme, teraz som to našol. To bude ten Mafia Sentinel, či jak sa volá. Easy, vezmi jedno garáže. Jedno z troch, ale strašne konská misia toto ako. Jak sa poznám, ešte to rozbijem po ceste. Oho, bezťuknutia chlapci. Toto nebolo na schvál, hej? Bože môj, to je ako geodeši, keď zomreš na 99%. Ty, to môže byť takýto retard. Kebyže ja som na schvál, ho obijem, že sranda, ale toto nebolo proste. Jo, ešte dve. Oh god. Tak na túto misiu si bereme autobus. Veľký koňobus. Ty bolo, dáme jump? Dáme jump s koňobusom? No poj. Pop, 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 pop. Tak to nechceš. Toto by ráno prebralo všetkých cestujúcich. Si predstav toto ráno. A tu máš proste hľad auto na ulici, či čo? Má to byť také s výfukom na kapote. Počkaj, nájdem ti ho, ukážem. Vole, to za s kým nájdem. Ohoho, ale čo to tu vidím? Sice nie auto, ale niečo lepšie. Počkaj, takto dáme otočku a ideš. Toto bude epič. Poď, bum. No a rovno do stromu, super. Toto. Presne toto auto. S výfukom na kapote, vidíš to tam? Toto je ono. Bum. Easy win. Chlapci, už iba jedno. Len ma nechajte prežiť a ideme. Tarara. Čibiribiribiribirib. Mám to autíčko. Ideme do garáže. Bože, ale dneska som slúbil 4 misie, že? No super. No už som aj ťukol. Klasika. Nie, nie, to sa nestalo. Nie, ako, nie. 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 Nezabíme, ale teraz nezabíme. Ja už mám jedno auto, nechcem ísť znova. Nezabíme, kde sú životy, prosím ťa, nemocnica. Ako jedna vec je prevračiť auto, druhá vec je umrieť aj celá oznova. Prosím nie, prosím nie. Boha, kde sú tu životy, ja neprežijem ešte. Ja tu zechnem proste. Tu život. A počkaj, auto. Rovno zobrte auto. Nebíte ma. Mám to auto, rovno do ruky mi padlo. A tu je život. Toto srdiečko, prosím ťa. Easy. Easy, druhé auto a ešte posledné. To je tá Yakuza, to by malo byť Easy, však Yakuza viem, kde je. To je tam pri tých misiách, pri Jačku. Iba aj tak sa ja musím mnú pozrieť, lebo orientácia v tomto meste, 0 body. Ja aj túto už to poznám. Tu skočiť a dole to je. A máme autečko z každej mafie, toto je Yakuza, to poznáme. Easy. Ty vole, máme za sebou túto sračkovú misiu. Za iba 10 000 pomeď ďalej. No tak konečne ďalšia telefónová misia, som sedavý, aká sračka to bude tentokrát uhní. Ideme na to, kráľovství prichází. No zdvíhaj telefón a poslouchaj.
Dostal se do Bedford Point. Ve starém autě je jedna skříž a její obsah potřebuji. Ty vole, nic nepovíš, zase to bude nějaká bomba, vybuchne má konec, chápeš? Naštěstí máme vodku na mapě. Tam máme jíst, dodnes mu nějakou mrtvou v kufri a jdeme na to. No ty vole, to je zase na tom skryto parkovisku, hej? Po schodoch počkaj, a ho, easy, to je to skryté parkovisko, no. Autíčko pěkně středně připravené, čo tam máš schované, bereme to? Easy, jaký neveď? Čo tam bolo zase? Slyšela som, že si bol zaneprázdnený kuch. Dobrá, že som byla, myslím, že na čestia mi plohá. Svanku, čo, jaká, čo mi robí? Chcipni, pni, pse, chcipni, what the fuck? Ja som to ríkal. To je nejaká zrada za strata. Ty špina, to čo je? Silenci, že spánkem. Čo? Čo? Čo sa deje? Toto sú proste drogy, nejaká drogová mafia ma chce zervať. Čo je? Čo to je? Sništi šilen na chodiak. Kdo sa smeje? Kdo sa mi smeje? Čo to je? Chodobáka! Čo to je? Čo to je zase toto? Čo to je za sračkovú misiu? Ja som ríkal, že tam je nejaká bomba. Ja som vedel, že to je zrada za strata. Znova! Zas a znova! Ani som nesiela prečítať ten nápis, čo tam písala. A proste nejaká zdrogovaná teta ma chce odpáliť. Ako bolo to jasné, že keď proste v načiatku misie ti povie asi dve vety, tak to nebude úplne, že okej. Čo toto bol takzvaný lampový stan, celkom pohode. Pozeraj, to teraz už vybuchuje. Teraz odpočítaj bombu, tak serem to. Ja sa to schovám, tam nejdem proste. 2, 1 a čo? No? Čo, jaký čas vypršel? What the fuck? Tak ja tam proste musím sadnúť do auta s bombou. Ja to nechápem, čo sa stalo teraz. Za to, že som kradol tie auta, alebo čo? Proste sfetovaný retardí. Ja musím ísť do faka. Zas na čo vybuchlo? Tu všetko vybuchuje, si robíš srandu? Oni tu hádžu voláky, ja neviem, bomby! Čo to je za veciu? Mňa klepne z tejto misie. Vieš čo, ja sa berem toto auto. Toto auto si tam berem a môže sa aj posrať. To sú retardi, čo majú na sebe bomby a nechajú sa odpalovať, teraz som to šimol. To sú retardi úplný. To čo za retardov proste najali? Uhni, vypadni, nasadni si sem, prosím ťa. Ísť do faka. Tí retardi majú na sebe bomby. Choďte do faka všetci. Choď preč. Choďte preč, vy... Tak sa poser. Bude preto takéto demetné emisie, to musia byť. Keby sa som vedel, že kde je obchod proste so zbraňami, že by som si kúpil tie štíty na strate. Ale tu nič také nápke není. A som len pesičku zapli. Bože to do Nemec. Prosím ťa už to serví hneď. Ono v každej dodávke jeden retard s bombou na sebe. To sú takí kripláci na straty. Padaj preč, choď odo mňa preč. Choďte do vaka odo mňa. Vypadnite. Idem preč, ja odchádzam. Odchádzam odtiaľto. Traja kripláci, detkovia za mnou s bombami proste na sebe. Idú sa odpalovať na kripláci. Ja idem do faka. Tam sa odpalujte, vy retardi. Policajti, no? Tu sa odpalujte pri nich. Aha, dvaja retardi proste. Čo keby si sa odpalili proste na nás? Ja už nevládzem behať. Ja nevládzem behať. Nie. Nevládzem behať. Prosím, nezabíjajte ma. Prosím, neodpalujte sa, chlapci. Nie. Nie, neodpal sa. Sa bude snívať o nich normálne. A hnusne sa smejú, že donáška, dojdi k tatkovi, donáška. Ja ich proste vyzrášam, ale keď ich zrazím, tak vybuchnú, chápeš? Čo mám robiť? Ja potrebujem ich postrieť, ale nemám čím. Nie, vypadni. Dementá sa stratá misia. Ja nemám rád túto hru. Ich nemôžeš zraziť, ich nemôžeš nič iba postrieľať, ale nemám čím. Potrebujem, aby po mne strieľali, dobre, nie zbraň, a easy. Tu je, títo dvaja retardi. No? Easy, mám zbraň. Tak ale zabili ma. Och, easy, mám zbraň. Super, ideme tam. Ja obchod nepotrebujem. Vypadni preč. Vypadni do faka, no von. Tu si počkám. Vystup si a vy kripláci za straty. Poďte sem. No, come to daddy. Poďte vy špiny. Kde sú ty vole? Tu sú schovaní. Oni sa tu schovávajú. Však poď sem. Prečo sem nejdu proste? Retardi. Rej, odkiaľ! Mňa klepne z tohto GTAčka. Treba aj rýchlo postrieľať. No, easy. Ďalší, prosím. Chod do faka. No, vybuchni takto, easy. Ešte niekto? Ty retard, choďte do faka všetci. Dochádzajú mi náboje, vy retardi. Oni sa stále množia. Oni sa budú množiť, kým neodpalím tie dodávky s nimi. To je najhoršia misia. Ja nemám zbrane. No ja vzhľadom k tomu, že na mapy mi proste neukazuje obchod so zbraňami. A táto GTA 3 je strašne stračková. Už hodinu to hrám. Ja si idem proste zohnať zbrane. Ti už serem túto zasratú hru. Peniaze na to mám na tie zbrane. Ale niekde si mám kúpiť. No daj mi cheaty a to aj tak dolami. Ako tiež ma stere, že to musím robiť takto, ale 2 hodiny robím 2 misie, chápeš?
ty vole. No ty vole. Musel som zobrať túto zastratú zbraň, ohňostroje, aby konečne ty vole som prešiel túto zastratú misiu. Končím s telefónom. Proste vyše hodinu som zabil touto zastratou dementnou misiou. No ma sa im odpáliť, že tu máš zdechni. Bože. No idem ja sem do kasína, budem vriť niečo ľahšie, lebo ma chlepím, ak to mám ešte 2 hodiny hrať toto. Čo tu máme? Smackdown. Nieko zrvem jak bidon v Royali. No dobrý deň, dobrý deň. O, čo je? Jaký nástrahy? Ty, môj si brat, jaký tvar má mi tvoj obličej? Čo som spravil? Čo, ja, zmenil si až jazyk, ty vole? Taký nástrahy až po anglicky rozpráva. Čo robím? Môj spink? Čo, jaké hot dogy? Čo som spravil? Ja som všetko spravil, čo mi kázali, ty retard. Jaká posledná. To si robíš srandu. Tak ja to zabijem 2 hodiny nejakými zastratými misiami. A potom povieš, že som to robil zle. Ty si... Kok. Musíš zabiť minimálne 8 jardyho dealeru. Ideme zabíjať dealery, lebo predávajú si môj spunk jak hot dogy. Môj spunk. Ja som v živote žiadny nemal. Ďaká bohu, že to není na čas. Dobrý deň, tie hot dogy máte? Prosím, hot dogy. Díky. Dealer je rozsekan. Zabije rýchle. Aha. Však zabijam. Nech sa páči, ďalší dole. Toto je easy misie, konečne nejaká oddychová. Tie telefónové boli úplne cancer misie. Ďalší dole. Toto je proste, to iba kosíš. Jak z kosačku, ty vole. Jardy je z ulice pryč. Jak je z ulice pryč? Oni mi zdrhajú ešte, nie? Ďalší je pryč. Tak ja to nedám. No. Dvaja už iba. To musí ísť. Nezdrhajte mi, hadi. No, posledný. Tak ma neser. Ty keď zdrhneš ulice, tak ťa zervem aj doma. Nepovedlo sa ti. 7 som mal. Ja viem, že sa mi smeje, že som failer, ale pre mňa to je ty vole už na nervy. Na nervy celé GTAčko. Prosím, mám 7, Thunder posledný, nemôžeš... To si robíš strán za 7. No, zemri. Oh, 8. Koľko ešte? Však 8 chcel. What the fuck? Koľko si, však čo 8 mám? A 9. ti zervem, keď chceš. No? Koľko chceš ísť? Nie. Ja som podľa mňa iba zostať na ulici a čakať, keď to skončí. Ani ja som sa hodil do vody. 8. Končím. Tu sa schovaj pri schody a čakaj. Jaj, ďakujem. A keďže som slúbil 4, tak aj po 3 hodinách točenia si dám tú 4. No prosím, žiadne sračky, niečo najviac easy na záver. Vyčistený paparazzi. No Chávez, dobrý deň, niečo pekné. Som čmuchal, tady novinár. Maria, ja si že vezeme menšie prázdiny, dokud sa nejporadáš s tým zvrhlým vojeurerem. Pravdepodobne si vyjel na vodu, ochráni policajný člun a potom jeho kariéru. Toto bolo dobre prirovnanie, akože dobre si dala ako metafora, či jak sa to volá. To je ten had. Okej, ideme na vodu. Zervať nejakého zastratého novinára. Tak bude srandovná misia. Ideme konečne trošku do vody. No poj. Počkaj, ale však ty umreš. Ježiši. Niekedy mi dali misiu, že ty vole prejdi 2 metre, tak sa rozbijem. To čo bolo? Trošku sanitková otočka a ideme na to. Ja však tu mám moju loďku a ja som skočil do vody. Tu je veľká jak svet. No, chlapče, čo si? Ideme na to. Počka, sa aj mi zavol, to je ten had. Ja, toto je moja loďka, okej. Okay. Tak si vystup. No, sem, idz tam. Ježiš, že môže byť taký nubko. Sem, to je tvoja loď, no. A ideš na to. A kde je ten kok? To je ten haďák, mám ho zervať nejako? Aha, už ide. Čakal na mňa normálne. Zbraň nemám, lebo ako klasika, že? Mal som nejaký raketomet zobrať rovno. Toto sa strašne sprostlo vláda. Ani radio to nemá. Ani nič. Ja počkaj, aha! Ja môžem strieľať, joj! Ja mám hore nejaké zbranie? Hore mám nejaký proste nejaký párič. Tak to je easy misia, to na prvýkrát dáme chlapci. To 20 easy nemôže byť toto. To iba nuby dolamil tú misiu, keď máš hore ty vole ešte zbranie. Či potopím kariéru ty nasran. Paparazzi tam si fotí ty vole ženské, ak sa opalujú. Toto si odpoď chlapče. Tvoje posledné snímky. Aha, už sa potápa. No už zdechni ty špina. No! Vyťahujeme žbekačky chlapče a končíme. Easy! Konečne dobrá misia, to som presne chcel. Dobre, môžem sa utopiť, myslím si. Čo si môj starý dom? Ja som v mojom starom dome zrazu. Tu sa menia veci, ty vole. Ľudia, konečne to ukončíme, ty vole, už ma klepne z tejto hory za stratej. Ak sa páči, na keby zelačky, majte pekne, ľúča sa vám pivko. Haha, čus. Bože, môže byť takýto nubku a točiť jeden part vyše 3 hodiny, to je dlhšia geodežus toto, ty vole. Evnevať.